Čaute ľudia, vítam vás v novom videu a v tomto videu budeme len robiť challenge, prechádzať a dostať nejaké vecičky. Možno kúpime si aj nejakého nového hrdinu a potom napíšte do komentároch, akého by ste chceli. Dobre, my ideme hneď na vec, dáme challenge. Ešte som si nevybral, ale ideme. Čo ideme? Challenge Protect the Yacht. Dobre, ideme Protect the Yacht. Prečo nie? Opa. Tam mať idú. Hej, dobre. Kde to vôbec môžem dávať? Toto nemôžem dávať. Dám si hneď tu snajpera. Tak. Dám mu tak. Dám mu hneď tak. Aha. Tak to je taký ťažký challenge. Dáme... tutoriály nechcem, experiments. Dáme si... dajme si toto. Uvidíme hrať. Za týchto, aspoň uvidíte, že ako fungujú. Toto dáme tak. Psi. Opa. Psi. Dobre. I tu máme aj čas, jak dlho hráme. A to je dobré. Dobre. Dobre, toto preskočíme. Toto dáme. Longer range dáme. A môžem? Dobre, tak dáme. Dobre, sme ich zastanovali. Nevadí, že nám trochu prešli. Ale ideme proste. Bám. Ten docela sa mi páči. Je docela dobrý. Ja teraz strelám všade. Nevadí. Máme twin guny, vylepšíme. Tak. Opa. Dobre. A teraz môžeme mať novú psiabilitku, ale ja dáme druida. Dáme si ho tak, kde head, aby nám nezavadzal. Dáme si ho na toto. Na to ten tu upgrade, aby mohol tam dostreľovať. Máme na ňo. Môžeme ísť ďalej. Dobre. Môžeme dať triple guns. Môžeme ísť ďalej. Opa. On niečo nevidí na ďalku. Som myslel, že on celú ďalku vidí. No to nevadí. Dobre, teraz si šetríme na toho 2500. Na ňo máme. Tu dáme do toho tu rovno tak, aby to celé pokrýval. Tak, máme. Teraz super range dáme mu. Potom dáme mu. Psi je docela dobrý.
Ale hovorím, že máme ísť ešte kopu hrdinov nových. A opa, dáme toto. Epic range. Dobre. Je to celá easy, to je to zatiaľ. Opa, Moab je išiel head. Dáme plasma blasterom, dobrá. Toto docela pomáha. Jungle Mountain. Dobre, toto je easy. Potom dáme Jungle Bounty, dáme. A čo robí vôbec toto? To proste celé toto je tu bude dávať, jak sa to volá. Proste toto tu čo idú zo zeme, také túto bude dávať. Pozme to dali. Proste po celej také bude dávať a bude to, čo dostaneme? Dostaneme taký cash drop, sme dostali tech bot a nejaký power. Dobre, ideme ďalej na asi Quincy netreba, nám treba tank by sme dali, čo to je? No, nejaká nová mapa, Attention Captain Churchill. Opa, treba mi vidieť, skadiaľ oni idú. Tu je ten Captain Churchill. Dobre. Dáme mu styk. Dobre, dáme tak. Dobre, zatiaľ to dávame. A keramický. Dobre, sa nasral. A nám prešli, tak. Opa. No, as level up safe. Ja som binokulár. Dáme razor sharps. Dobre. Dobre, môžeme ísť ďalej. Potom dáme triple shot. Dobrá, a ešte dáme toto. No, a sme prehrali. Dobre, toto je taký ťažký, tak toto nepôjdeme. Ideme blade, to vyskúšať to tu. Kyňu. To je Sauda, ona veľmi naozaj vie svoje zbranie a ja neviem, čo by sme bez nej robili. Dobre, to nechce sa mi čítať. Dobre. Opa, ci kokos, aká je rýchla. Dobrá teta. Dobré. Sí. Opa, dobre. No tam hodila túto zbraň od všetkých to tých zabila tam. Vreky. Jašterička tam išla, opa. Opa. Tu ona ich jak dáva. Toto je zatiaľ najlepšie, čo som videl. To je dobré. Čo? Ona ich jak zabila. Čo? Ona je dobrá. Si, kokos. Dobrá teta. Ja už si šetrím na ňu, mňa už nič nepresvedčí, ona je jaká dobrá. Si, kokos.
dáme tu ešte meče a už nikto nepôjde head. Si kokos. Ona to solo môže dávať. Toto je ale silná teta. Teta ich dáva. Neviem prečo dávam teta. Dobre, môžeme ísť ďalej. Celá easy. Tu budeme takú tetu. Kamo, tak slabšie roundy chlapci, tak dávate, nie? Dáme tu ešte. Dobrá. Ja tu môžem si oddychovať, ona to sama dá. Dobre, máme ich, pohoda. Easy. Dobrá. Dobre som to vypočítal, rovno na nich dvoch spadlo. Dobre. Toto, jak sa to Sauda a to tí Icemanky a Gugan, oni si k sebe pasujú, oni sú to sú najlepšie trio. Ty cez ne nič neprejde. Bam. Dáme to tu. Dobre, to som robila si chybu. Dobrá. Nikoho nepustila. Dobrá. Ešte ďalší ide. Dobrá. To sú meče, to sú najlepšia habilitka. Už je v posledný 16. round, to je tak ubiehol rýchlo za ňu. Opa. Dobrá. Všetkých vysekala. Victory, áno. Čo dostaneme? Toto. A ešte čo dáme? Nejakého oskúšam. Alebo viete čo? Poďme tak urobiť, že poďme si zahrať inú hru. Ale fakt, nejakú inšiu mapu si chceme dať. Dajme si skates, dajme si skates, dáme hneď medium, štandard. A ideme na to. No, oby na Greenfoota hneď tu dáme. Tak. On bude ich dávať zatiaľ. Potom si našetríme na... Uvidíme ešte. Opa. On vyšiel z tejto vody. Oni sa šmykajú. To je dobré. Dajme tu si asi. Keď som klikal, tu dá sa removnúť. Kde sa ešte nedá. Ja som ho pustil do vody. Si. To je dobré. Sa šmyka. Si. Páči sa mi tá mapa ako výzor. Môžeme ísť ďalej.
Len tu nevieme, kde môžeme dať minigunera. To je problém. No a čo, urobíme to ako bez neho. Máme Monkey Sense. Tak. Dáme ešte trošku. Upgrade. Tu potom môžeme dať týchto, čo budú vidieť celú mapu. Hneď ich pustím do vodičky. Hurricane Blast. Dobre. Teraz chcem dať tohto tu. Týpka. No, dávaj. Dáme. Tak. Pustíme ich do vody. To sa páči ich pustiať do vody. No, môžeme dať. Dáme Advanced Intel. Akurát dovedí do začiatku. Dobre. A dáme ešte Twin Guny. Dobre. Dajme si ešte jedno aby stržal silnejšie. Jedného tu dáme longer range, dáme tak. Dáme tu, môžeme ho vylepšiť, Airbolt Darts. Alebo dajme na obidvoch, dáme. A teraz dáme toto za 500. Dobre, máme. Dobre. Pustíme ich. Potom ich chcem za 1000 vylepšiť. Dávaj Airburst Darts. Dobre. Máme. Môžeme ich vylepšiť. No, ale to už dáme rýchlosť je lepšia než Kejmu balónov. Máme u koho vidieť. Hlavne Sa2 je výborná typkyňa. Dobre, teraz to budeme mať. Dobrá. Upa. Môžeme Magea vylepšiť. Môžeme Archmage. Ja chcem Archmage 35 000, keď už sme našporili. A dáme tu Monkey Knowledge. Dáme tu tak. Launch Potions. Tak. Faster Throwing dáme. Máme. Dvojte. Dobre, teraz môžeme dáme Acid Pool ešte. A čo dáme ešte? Neviem. Dáme Druida. Dáme tu si Druida. Tak, dáme. A 150 stojí. Dobre, to za chvíľu máme. Pustíme to. Dobre, nám teraz bude dávať toto. Dobre, to je v pohode. Dobre, bam, dobre.
Potom môžeme si dať ešte, môžeme monkey sub, triple guns, dáme triple guns, aj toto môžeme ballistic missile, to čo robí, myslím, že to je extreme weapon, ceramic damage, opa, to je dobré. Third gun in first, opa, dáme si toto. Dobre, dáme ešte toto. Bam, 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 bam. Dobre. Potom dáme si, čo si dáme? Dajme ešte jednu, to tu. Ale teraz dáme na keramické. Dáme si tak, tak, tak. Aby dávalo damage aj po týmto. Moja bombšek. To je dobré. Advanced Intel 1350. Máme. Dobre, bam, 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 bam. No, to je dobré. Dáme si tu inžiniera. Tak, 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 tak. Sprockets. A už koho by sme dali? Mohli by sme dať vrtuľníka. Počkať, nie. Toto. Nie. Dáme remove za 500. Ono to išlo pod vodu. Si. Dajme si tu vrtuľníka. Dáme si ho. Tu na spodok dáme si. Tak. Dáme bigger jets. Dáme E4. Potom dáme si ešte, vylepšíme Arcane Mastery. Tak, máme. Potom ešte, čo dáme? Neviem, čo dáme? Dajme si ešte toto. Tak. Rapid fire. Loads more darts. Dáme za chvíľu. Tak, máme to. Tak strašne veľa dostávame peniažky tam. Neviem, čo sa tam opäť deje. Dáme. To nemôžeme dať nič vymeniť, to nevadí. Nemôžeme vylepšiť asi. Nie, ale môže 10 000 mať. Dobre, dáme toto. Tu. Tak. A dáme. A to netreba tak. Máme. Dobre. Môžeme si tu dať na konci ešte toto. Tak. Môžeme vylepšiť spiked balls. Dobre. Máme. Dáme even faster production ešte. Dobre. Máme zadok, máme ono v obrane. Tak by sme to mohli povedať, potom dáme Berserker. A som zabudol úplne na toho. Môžeme vylepšiť Armor Piercing Special. Také špeciálne AP, také šipky, ktoré dávajú väčšie zranenie a väčšiu tú praskajúcu power a ešte dávajú bonusný damage na Moaby. Dobre. 3000 to stojí, ale ja som chcel kamaráta si tu dať jedného. Tak. Archmage. A počkaj, čo to vôbec dáva. A máme prvý taký posledný upgrade. Posledný upgrade.
to je pravý majster nejakej magickej wizardii. Útočí rýchlejšie a dá väčší damage na moby. Dobre. Dávaj, ideme ďalej. Tak. Haha. Chcel by som ešte dať tu len takto, aby nám to len dávalo peniažky. 2300 to stojí. Tak, merchantment, že koľko nám to bude dávať. Dobre. 58 wave. Plus 200, no ako 200 sú tiež peniaze. Dáme full rifle. Dobre, streľame. PFP, vyhrali sme. Dobre ľudia, ja si myslím, že už by sme mohli končiť. Dneska sme si oskúšali tých nových hrdinov, ale ešte sme si ich nekúpili, ale dúfam, že si ich čo najskôr kúpime. Dobre, s vami bol Benjamin Play. Zanechajte like, keď sa vám video páčilo, odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute ľudia.